Ani vy večer nemôžete zaspať a občas zo zúfalstva rátate imaginárne ovečky. Teraz môžete pri zaspávaní rátať ovečky ozajstné. Na vidieku v anglickom Sussexe, neďaleko Salaša plného oviec, postavili priehľadnú kupolu s výhľadom 360 stupňov na okolitú prírodu. Do kupoly sa zmestia dve osoby a po večeri z čerstvých surovín môžu zaľahnúť pod hviezdy a sledovať ovečky, ktoré sa tmolia okolo ich posteli. Autori projektu očakávajú nával záujemcov, keďže sa opierajú o skutočnosť, že až 44% dospelých má problém zaspať a počítanie ovečiek je osvedčená vizualizačná technika pri problémoch so spánkom. Závisí, no podľa mňa pre negramotných to nie je výhra, lebo čo oni už napočítajú, aj keby si tam ľahli, že toto je také trošku nedomyslené, ale čo chcem povedať je, že ono to je naozaj vážna téma, lebo nespavosť je taká, že civilizačná choroba, je to hrozné. Ja mám pár známych, ktorí trpia nespavosťou a ja vidím na nich, že to ničí toho človeka aj psychicky. Ale zase oni majú tie pozitívne veci inde. Že ja som bol teraz, je október, pred týždňou sme boli s tým kamarátom, ktorý toto má na kavičke a mu hovorím, že čože, jak sa máš? A on, že dobre, už len 5 krát sa vyspíme a budú Vianoce. Čiže... Ja mám kamarátku, ktorá má so spaním problémy, so zaspávaním. Zase teda, ideš o mne hovoriť. Kúpila si liek, teda tabletky na spanie. A ako poriadna osoba, tak si prečítala príbalový leták a v tom príbalovom letáku sa dočítala všelijaké vedľajšie účinky, ktoré môže mať tá tabletka. A medzi iným posledné upozornenie bolo, že váš mozog sa dostane do útlmu a môže sa vám stať, že sa vám budú vybavovať zlé spomienky na minulosť a nebudete môcť zaspať. Mňa na tom zaujalo, že v anglickom Sussexe, neďaleko Salaša plného oviec a tak ďalej. Ja som rád, že na Slovensku nemáme Sussex v súvislosti s ovcami. Mňa to tiež ináč. Mňa to tiež zaujalo, ale až tak, že som... No, tá téma, lebo ja som to chcel vidieť, tak pozrel som si fotky, ono to ozaj existuje. No, nie je to vymyslená vec, ale je to celé presklené, takže nielen my vidíme tie ovečky, ale aj tie ovce vidia nás, že ja ľutujem toho barana, keď tam niekde chodí, tak ako ak tie ovce pozerajú, čo sa tam deje, že aké budú mať požiadavky na neho neskôr, tie ovečky, ale ovečky nech počítajú hlavne deti. Akože my dospelí, my ich nepočítame ovečky. Nepočítame pred zaspaním dane, odvody, ľudí, ktorých neznášame. Až sa jednoducho uplačeme k spánku. No. Ja až zaspávajú dospelí. Áno, je to cesta, toto, čo hovoríš tiež, ako zaspať. Ja som zvyknutá spávať pri otvorenom okne aj v zime. Naozaj, mne to neprekáža naopak. Zaspím v pohode. Vonku spíš, či vo vnútri? Ja by som, prisahám Bohu. Ja záleží od manžela. Aký bol deň. No ale manžel, už keď si ho spomenul, tak on zase nerád. On potrebuje teplo a furt, že aby kríže mu neofúklo a čo ja viem čo. Čiže tesne pred spánkom ja potichu otváram, on príde, potichu zatvára a nezaspíme, lebo robíme toto naozaj veľmi dlho, ale mám teraz na ňo, počúvaj, kým ti to doma potom poviem aj naozaj. Takáto SMS-ka mi prišla dnes, keď som išla na toto nahrávanie a je to recept aj pre vás ostatných divákov. Cez zimu kúriť nemusíte, keď budete spávať v rohu izby. Tam je vždy 90 stupňov. Takže... Ja som si spomenul, že mňa sa tiež nedávno niekto pýtal, že koľko som mal bývalých frajeriek. Neviem, som zaspal. S tými ovcami je taká pekná príhoda, skutočná príhoda z nakrúcania ešte Markety Lazarovej a nebohý Menšík tam hral takého nejakého túráka a hnal to takto ovečky a kamera bola veľmi, veľmi ďaleko. Mal tam text, ale on sa ho nenaučil a improvizovala. No, a keď prišlo na posynchróny, teda keď to mali ozvučiť však,
tak odrazu nevedeli, čo hovorili, lebo to nesúviselo s tým textom. Ano? Tam malo byť ako, že Boží stvoření, ušte ženu domů a pak si tam odpočíneš si a niečo podobné. Nie? Tak zavolali tých nepočujúcich, aby to dešifrovali. Tí sa začali smiať. A tam, čo tam hovorí? No, to vám ani nemôžeme povedať. Ale tak napíšte, napíšte. A menší tam hovorí, kam sa sereš, ty svine? Ja ti sa lobím tie rady. Ovečky. Vzťah ovečka. Nie každý počíta ovečky, kto chce zaspať. Lebo napríklad taký bača počíta ovečky, keď odíde vlk. Touto hlbokou myšlienkou, milí diváci, sa dnes večer s vami lúčime. Ak sa už chystáte do postele, tak šup, šup, hej, do rohu. Tam je tých 90 stupňov, majte sa pekne. Bača väčšinou chytí vlka. Dobrá rada, dobre sa vyspíte a my sa budeme vidieť a počuť opäť o týždeň.